Ale dívaj sa, tu je pavúk a tak toho... No ešte, že som tam dala tú hlavu. Paráda. Je to môj prvý takýto stream, čiže ono to asi aj tak vyzerá. Ale tak verím, že časom to bude lepšie. Že sa naučím, jak to funguje, lebo teraz je to také, že ja som z toho v strese podľa mňa aj preto, lebo tu keby sa hocičo dojebe, tak je šanca 99%, že ja to nebudem vedieť opraviť. Takže som rada, že to stále funguje. To ináč doteraz neviem, kde ja som nabrala tie gule, že som zapla môj prvý stream, keď bol Filip na farme. A dokonca som tam zvládla zapnúť Gartic. Máš muža vedľa v izbe, no lenže ten muž už je taký trošku nalomený, vieš, proste môj muž má to jak ten pes, čo majú susedia, na dedine každý druhý, takéto, že pozor, dobrý pes, ale má slabé nervy. Tak to je taký fifi. No. A sme v riti. No, však dávam. A kde je Dia? Bože, to už som mala byť dvakrát mŕtva tu. Dávam točky jak ziva. Aha. To piče. No, dobre. To mne ten štít moc nepomôže asi, chlapi. Dobre, nažer sa, ty piča. No aha, čo sme to našli, pozrite sa. Fejkové diamanty. Štipu ma z toho očí face. Bože, riadne som sa vystresovala. Idem si prečítať. Zemak bol gramar naci? Sa nepíše? Nepíše sa to tak, nie? Ja neviem, jak sa to píše. Nepíše. Aha. Podľa vzoru stavení. Nevedela som, či som kokodiačil. On to mi pripomína časy gramar naci bramboru. Dobre robíš, Stanko. To bude rýchle. Jak rýchle? Furt žijeme. Polko srdiečok, piči, už točky dávaj. Tam, kde mobovia dávaj. Neviem, akom i lepšie neviem, na akom i najlepšie sa dá v tom novom Minecrafte. Jaj. No neviem, ani ja však zistíme. Jo, píše sa to s niekým, má pravdu. Ja tu zrovna stavím projekt, chodím po lešení, mám pod sebou 100 bloku propast. To čo? Branch mine, správky kína. Tu, na tejto strane. Dobre, idem teraz, hej. No takto som išla. A zas. More, musím to hen tam hore otočkovať, bo to je koniec. Odtiaľ to chodia čuráci. No. A kde sú Dia? To je nemožné, že tu ani jeden nie. Dobre. Ideme dobre. Keď tam Filip príde za tebou, tak mám pocit, že nejaký dedo z domu a dôchodcov došiel. To čo, tomu nehovor, také bude smutko. Toto tu je akurát tak. Na Dia si moc vysoko? Našli sme. Yes, sir. No. Fifi, v koľkatom parte? Filip, ty zaš čo zas robíš? Gilotina, ale to tam nie... Jaj, do piči to fakt vychádza? Ja, že to nevychádza, teraz som to všetky povedala do piči. Nie. Ja som myslela, že to viacej písmen má. No, dívaj sa, kokoti to aj tak nevedia. Dajme potom ešte jednu hru, vás to baví. Jak Ideal of Evil môže byť nájazdník, keď tu bol? Počkaj, ja mám takú teóriu, že ten Ideal of Evil nie je ani človek, ale že to je proste skupina Discord typkov, ktorí používajú jeden účet. Lebo to nie je možné, že on je všade.